2010 bola Varšava, 2009 bola Káhira, 2008 bol Paríž, 2007 bol Soul. V 2007 v Souli bol vlastne prvýkrát tým slovenských študentov vo svetovom finále. V 2006 bol prvýkrát tým slovenských študentov v regionálnom finále, ktoré bolo vtedy v Slovinsku, kde naši študenti boli perfektní, ale len oblások im to ušlo. A v 2005 títo istí študenti, to boli moji študenti, vlastne prvýkrát sa tak skoro až neformálne zapojili a v Maďarsku bol taký maličký akože workshop, lebo vlastne z celej strednej Európy tu boli nejaké dva týmy, čo asi až nebolo rozumné a ak sa nemýlim, samotná súťaž Imagine Cup v tomto rozmere, to prvé svetové finále bolo niekedy v roku 2003, takže my sme naozaj boli jedna z prvých krajín tu, na ktoré sme sa do toho zapojili. Imagine Cup má každý rok svoju tému. Je to také veľmi pekné, keď jedna téma zjednotí tisícky študentov na celom svete. Tá veľká téma, ktorá je na celým Imagine Cupom už niekoľko rokov, ako technológie môžu pomôcť zmeniť svet. S tým, že aplikácie, ktoré vytvárajú, by sa mali viazať na reálne problémy sveta ako takého. Mali by to aj aplikácie, ktoré pomôžu ľuďom, pomôžu znižiť chudobu, hlad, vzdelanosť, zdravie, životné prostredie, teda všetky tieto aspekty, ako by sa dal zlepšiť svet okolo nás globálne. Celkovo sa zapojilo viac ako 300 tisíc študentov. Na celosvetovom finále sú zástupcovia zo 114 krajín. Naozaj tieto týmy reprezentujú úplne iné pohľady na svet, úplne iné problémy, úplne iné riešenia. Je tam veľmi veľa inovačného potenciálu a takých čerstvých názorov a nápadov. Pani profesorka, vy ste boli tento rok v porote. Pani profesorka je celosvetový sudca, rozhodca. Byť v porote takéto súťaže je vždy veľmi náročné, pretože 114 krajín a ja pôsobím teraz ako porodca v tej najväčšej kategórii softverový návrh. A teraz si predstavte, že sa stretne 70 kultúr, doslova 70 rôznych kultúr a tí študenti na tom rok pracovali. Je tam 70 úžasných nápadov, tí študenti do toho vložili dušu. My sa staráme o to, aby na tom celosvetovom finále vládla úplne úžasná pohoda, aby každý jeden tím odtiaľ vyšiel ako víťaz. Predsa len o víťazstvo sa bude aj tento rok pokúšať tím zo Slovenska. Tento rok dokonca máme dva týmy, košický tím súťaží v kategórii software design, ale medzi tým v kategórii návrh hier alebo game design. Bol vybratý aj tím z Technickej univerzity v Bratislave. V týchto dvoch kategóriách budú týmy s veľmi zaujímavými, veľmi dobrými projektami. Nechcel by som hodnotiť šance na úspech, keďže nevieme, aké sú ďalšie projekty a je to vec, ktorá je veľmi otvorená. Šance na úspech nie, že majú, ale oni už vlastne uspeli, pretože sa dostali do celosvetového finála. Každý, kto sa tam dostane, je v skutočnosti víťaz. Tí, ktorí sú v súťaži softverového návrhu, to je najväčšia kategória, tak tí budú súperiť s tou viac ako 70. Tí druhí, tam je centrálne vyhodnocovanie a tí sú už v 5 najlepších, takže tí už môžu byť najhorší.